Zdravím, moje meno je Samuel Vilkovský a som šéf redaktor časopisu Fotbal netradične. 7.4. vyšlo nové číslo tohto časopisu, ktoré si môže stiahnuť do mobilu, tabletu alebo počítača a čítať prakticky kdekoľvek. Už 7. maja sa môžete tešiť na ďalšie číslo. Odkaz na aktuálne vydanie nájdete v komentároch. Anglický futbal čaká na veľký úspech na medzinárodnej scéne vyše 50 rokov a to je napriek tomu, že ich liga je z dlhodobého hľadiska tá najlepšia a najsúťaživejšia. Angličanov v nej síce ubúda, No nič nemení na fakte, že Anglicko nedosiahlo veľký úspech ani s hráčmi ako Cole, Ferdinand, Terry, Lampard, Gerard, Rooney, Owen, Scholes alebo Beckhamom. Čo hráč? To legenda. V tomto videu sa nezameriame na to, prečo táto generácia neúspela, no budeme sa snažiť nájsť riešenia, ako zajistiť, aby v Anglickej lige bolo viacero hráčov, aby dostávali mladíci viacej šanci a o to, aby sme anglický futbal posunuli vpred. Prvé riešenie je hneď to najradikálnejšie a týkalo by sa ligy do 23 rokov. Princíp riešenia spočíva v okopirovaní španielského modelu, kedy majú tieto kváci B týmy zastúpenie v normálnom ligovom systéme a nemajú vytvorenú vlastnú súťaž. Úplne krásnym príkladom je aktuálny výber Barcelony B, ktorý hráva druhú najvyššiu súťaž. Sice bojuje o záchranu, ale jej hráči nastupujú pravidelne medzi mužmi a majú možnosť okúsiť svet veľkého futbalu. Priemerný vek tohto týmu je len 21,3 roku. Podobne by to mohlo fungovať v Anglicku. Začiatok by bol možno zrejme chaotický, no týmy do 20 rokov by sa logicky podľa umiestnenia v tabuľke, prípade podľa svojich materských klubov a ich situácie, rozmiestili medzi Championship a ďalšie dve nižšie súťaže. Po League 2 by mohla umelo vzniknúť ďalšia liga a na konci sezóny, pred včlenením juniorských týmov, by bol zvýšený počet postupujúcich a zostupujúcich, aby sme v jednej sezóne Ligue 1 nemali napríklad 40 mužstiev. Jednotlivé riešenia budem názorne ukazovať na Manchester United. Už viackrát bol v United hráč, ktorý dávno prerástol výber do 23 rokov, no náčko ešte nemal. Príkladom môže byť Axel Tuanzebe, ktorý v súčasnosti hostuje v Astonville, no určite tam neodohral toľko, čo by dokázal odohrať vo svojom B-tíme materského klubu. Hrával by pravidelne, možno ešte aj nižšiu súťaž, napríklad League One, no jeho skok medzi u 23 a mužmi by nebol tak obrovský. Každý víkend by hrával s tvrdými chlapmi, vo svojom týme by mal ďalších mladíkov a možno trošku skúsenejších hráčov, kľudne aj 30 -tníkov. Po nazbíraní skúseností by bolo určite jednoduchšie týchto hráčov začleniť do A mústva a ich úroveň by sa zvýšila. Z tohto konceptu plynie aj ďalšie zlepšenie. Televízny expert Gary Neville, skvelý taktik, analytik Prevzal ako manažer s nulovými skúsenosťami Valenciu, z ktorej bol po roku prepustený. Zjavne šlo o veľký skok, ktorý Gary urobil. No predstavte si Garyho trénovať týchto mladíkov v Championship, v klube, v ktorom strávil celý svoj život. Menší tlak, no na začiatok vôbec nezle. Opäť by šlo o kopírovanie Španielska, kde súčasný manažér Realu Zinedine Zidane trénoval prvú Castillo a potom Real Madrid. Nie, Gary by nemusel byť nástupcom manažera Ačka United a mohol by si zrobiť medzikrok niekde v Premier League no viacej anglických manažérov v najvyššej súťaži by anglickému futbalu určite prospelo. Pri hľadaní ďalšieho riešenia na zlepšenie anglického futbalu tentokrát zavítame do Talianska, kde sa osvedčil systém s 11 hráčmi na striedačke. V Anglicku ich aktuálne 7. Predstavme si, že by napríklad len dve miesta museli obsadiť odchovanci klubu mladší ako napríklad 21 rokov. OK, Jedno miesto by nám mohol potenciálne ukradnúť Rashford, no stále je na lavičke jeden vynimočne talentovaný futbalista, napríklad aj 17-ročný Angel Gomez, po prípade hráč, ktorý si prešiel be tímom a postupne zbiera minúty v A tíme, napríklad nedávno spomenutý Tuanzebe. Nastala by situácia, že United vyhráva 3-0, je 70 minúta a na ihrisko nemusí ísť hrať A tímu, napríklad Fellaini, no Ereru by nahradil Gomez. V dnešnom futbale, plnom tlaku na manažérov, sa nemôžeme diviť, že mladíci nedostávajú toľko priestoru. Každý zápas môže znamenať, že na ten ďalší sa pridete pozrieť len ako divák, nie ako manažér. Je jasné, že manažery potom radšej stavia na istotu. No v koncepte B tímov, kde by boli títo mladíci ešte viac vyhratí a na lavičku by sa dostali oveľa jednoduchšie, by začlenovanie anglických mladíkov bolo oveľa jednoduchšie. Posledným bodom, dosť dôležitým, by malo byť zmierenie tlaku médií. Samozrejme, ťažko dosiahnutelná vec, No médiá v dnešnej dobe dokážu aj z jedného podareného výkonu mladého futbalistu urobiť futbalovú superstar. Duplom v Anglicku, kde jeden výkon dokáže očariť všetky médiá a tie okamžite začnú z daného hráča vytvárať nového Terryho, Lamparda alebo Beckhama. Takéto zaobchádzanie však môže mať dosť zlý dopad na hráčov a často to nemusia zvládať, respektíve často to aj nezvládajú. Priamo s týmto hypeom médií súvisí aj preplácanie anglických futbalistov, od ktorých sú potom očakávania obrovské, a od médií ešte väčšie. A tak sú títo často mladí futbalisti pod obrovským tlakom. Čo myslíte? Prinesli by moje návrhy viditeľné zlepšenie anglického futbalu? Ja verím, že áno. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite hodiť like a ak nás ešte nesledujete, hoďte nám odber, aby vám už nič iné z našeho kanálu nikdy neuniklo. Dovidenia.